Bože v láske úžasný, buď požehnaný, že platia sľuby tvojich slov o zmŕtvych staní. Ľuďom nádej života je cieľom Božím. Nech letí správa nádherná a radosť množí. Veď vládu smrti zlomil Pán, už svetlo do tmy svieti nám a hlása jeho svit. Kto o tom vie, nech nemlčí a svedčí stále. Zvesť, ktorú prijal pre seba, nech nesie ďalej. Milí bratia, milé sestry, nemohli sme začať krajšie a radosnejšie dnešné služby Božie. Dnes je najväčší sviatok, ktorý máme v celom cirkevnom roku. Je to nedeľa všetkých nediel, veľkonočná nedeľa, nedeľa zmŕtvych stania Pána Ježiša Krista. A my sa tešíme, že v našom cirkevnom zbore sa prebudila tá túžba po tom, aby tu bol detský spevokol, že sa našiel ochotný človek, ktorý ho vedie. Som dostal zákaz menovať tú sestru, ktorá ho vedie, ale videli ste ju tu vpredu, takže nemusím ju menovať. A naozaj sa tešíme z toho, že ten začiatok nebol taký možno úplne ideálny, zo začiatku prišlo 5 detí, potom 6, ale postupne sa ten počet detí rozrastal na tých piatkových nácvikoch a veríme, že po dnešnom vystúpení, keď viacerí uvidia, aké je to úžasné, takto Pánu Bohu slúžiť, tak prídu do detského spevokolu aj ďalší. Lebo je to o službe, to nie je vystúpenie. Ja vždy hovorím, keď spieva spevokol, alebo ktokoľvek nám tu vpredu slúži, alebo schora, tak je to služba tých ľudí na oslavu Pána Boha a na to, aby aj nás povzbudili vo viere a oslovili k tomu, aby sme Pánu Bohu slúžili. Takže ešte raz vám ďakujeme za ten radosný a pekný úvod. A ako som povedal, dnes je naozaj najväčší sviatok, ktorý máme v celom cirkevnom roku, je sviatok vzkriesenia Pána Ježiša Krista. Tešíme sa z toho, že Pán je živý. Počas služieb Božích, teda ktorý ten program bude trošku iný, ako sme zvyknutí bežnú nedeľu, bude slávnostný, teda na slávu budeme odpovedať postojačky piesňou 124. Potom po slávnostnom žalme si vypočujeme prečítaný biblický text a takisto potom po kázni, keď nám ešte raz poslúži detský spevokol, si vypočujeme pastierský list zboru biskupov k tohtoročnej Veľkej noci. Prosíme Pána Boha, aby nás požehnal a keďže máme tu dnes aj deti a viacero detí, tak počas piesne číslo 600, počas druhého verša piesne číslo 600, poprosím všetky deti aj konfirmandov, ktorí sú tu v kostole, aby prišli dopredu na požehnanie. Začneme teraz v Božom mene radosným veľkonočným zvolaním pred spevom Kristus Pán vstal z mŕtvych, ktorý je v našich spevníkoch na strane buď číslo 20 alebo 21 podľa vydania spevníka, aký máte, teda rímska číslica 20 alebo 21. Začneme teda v Božom mene.
Kristus Pán vstal z mŕtvych, halleluja. Chváľte Hospodina všetky národy a velepte ho všetci ľudia. Kristus Pán vstal z mŕtvych, halleluja. Chváľte Hospodina za nás, halleluja. Thank you.
Pri Tvojom skriesení, Pane Ježiši Kriste, haleluja. Pán Boh, buď s vami. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Všemohúci Bože, milosrdný Oče, oslavujeme Tvoje sväté meno, lebo Ty si svojou mocou na tretí deň vzkriesil svojho Syna, Ježiša Krista. Tvoja moc a láska sú nám záštitou proti každému strachu a malovernosti. Iba v Tebe, živom Pánovi, máme nádej v každom smútku a slabosti. Prosíme ťa, aby sme už v tomto živote žili istotou večnosti, ktorú nám vybojoval skrze kríž a vzkriesenie Tvoj Syn a náš Pán Ježiš Kristus, požehnaný na veky vekov. Moja sila, pieseň je Hospodin, On sa mi stal záchranou. Hlas plesania spásy v stanoch spravodlivých, pravica Hospodinová dokázala silu. Pravica Hospodinová je vyvýšená, pravica Hospodinová dokázala silu. Neumriem, ale budem žiť a hlásať budem skutky Hospodinové. Veľmi ma trestal Hospodin, smrti ma však nevydal. Otvorte mi brány spravodlivosti, nech vojdem nimi vďaku vzdávať Hospodinovi. Toto je brána Hospodinová, ňou spravodliví vchádzajú. Ďakujem Ti, že si ma vyslyšal a bol si mojou záchranou. Kameň, ktorý zavrhli stavitelia, stal sa hlavným uholným. Pochádza to od Hospodina, je to div v našich očiach. Toto je deň, ktorý učinil Hospodin, jasajme a radujme sa v ňom. Amen.
Teraz si, bratia a sestry, vypočujeme text Božieho slova epištolu dnešného sviatku, ktorá je napísaná v prvom liste apoštola Pavla Korinským v 15. kapitole od 1. po 10. verš takto. Pripomínam vám, bratia, evanjelium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste aj prijali, aj zotrvávate v ňom, a skrze ktoré aj dosahujete spasenie, ako zachovávate tak, ako som vám ho zvestoval. Iba ak by ste ho boli nadarmo uverili. Odovzdal som vám totiž predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. I ukázal sa Kejfasovi, potom 12, potom zjavil sa naraz viac ako 500 bratom, z ktorých väčšina žije až dosiaľ, niektorí však umreli. Potom sa ukázal Jakubovi, potom všetkým apoštolom a to všetkých poslednému, ako nedochôčaťu, ako ukázal sa aj mne. Veď ja som najmenší z apoštolov, ani nie hoden volať sa apoštolom, pretože som prenasledoval cirkev Božiu. Ale z milosti Božej som, čo som, a jeho milosť nebola pri mne darovná. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Teraz, ako som oznámil počas druhého verša piesne, číslo 600 sú pozvané deti a konfirmandi k požehnaniu tu pri oltári. Žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý na veky požehnaný. Amen. Thank you.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 28. kapitole. Po sobote na úsvite, v prvý deň po sobote, prišla Mária, iná Mária, pozrieť hľob. A hľa, nastalo veľké zemetrasenie, lebo anjel Pánov zostúpil z neba, prišiel, odvalil kameň a sadol si naň. Jeho zjav bol ako blesk, jeho rúcho biele ako sneh. A strachom pred ním chveli sa strážcovia a zostali ako mŕtvi. Anjel povedal ženám: Vy sa nebojte, lebo viem, že hľadáte Ježiša, toho ukrižovaného. Niet ho tu, lebo vstal, ako povedal. Poďte a vidíte miesto, kde ležal. A choďte rýchlo, povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych. A hľa, predchádza vás do Galilei, tam ho uvidíte. Aj hľa, povedal som vám to. A odišli rýchlo od hrabu, so strachom i s veľkou radosťou, bežali to zvestovať jeho učeníkom.
bratia, milé sestry, milé deti, milí konfirmandi, slavnostné kresťanské zhromaždenie. Stratili ste už niekedy kľúče? Určite áno, aj keď sa nikto k tomu neprizná teraz. A je to veľmi nepríjemná situácia, keď sa nám niečo také stane v živote, že stratíme kľúče. Mne sa to stalo ako chlapcovi, už si nepamätám, koľko som mal rokov. Ale viem, že sme spolu s rodičmi aj s mojim bratom veľmi dôsledne prehľadávali okolie bytovky, kde sme bývali, lebo som bol presvedčený, že tie kľúče tam niekde musia byť, lebo tam som sa pohyboval. Ale kľúče sme nenašli. A samozrejme, že keď sa to stane, tak potom obvykle meníme zámok na byte, aby sa nám tam niekto nedostal taký, čo by tie kľúče našiel. Je to naozaj nepríjemné. Lebo v takýchto chvíľach nám napadne, čo ak moje kľúče, ktoré som stratil, nájde niekto, povedzme zlodej? A čo ak sa dostane do nášho bytu a vykradne nás? Kľúč je naozaj veľmi dôležitý. Lebo kľúčom otvárame dvere, ktoré sú zamknuté. Bez kľúča by sme sa nedostali tam, kde stoja pred nami zamknuté dvere. Kľúč je spôsob, ako sa dostať domov, do bezpečia, na miesto, kde to poznáme, kde nám je dobre, kde máme svoje hračky, svoju izbu, kde máme tých, ktorí nás majú radi. A zároveň kľúčom aj dvere zamykáme za sebou obvykle, lebo sa tak cítime chránení, alebo nechceme byť vyrušovaní. Lebo nezamknuté dvere môžu byť pozvánkou pre neželanú návštevu, pre zlodejov. Kľúč je naozaj veľmi dôležitý. Dnes slávime, ako som povedal aj v úvode, najväčší sviatok celého roka. Slávime víťazstvo Pána Ježiša nad smrťou, nad hriechom, nad diablom. A Veľká noc, to sú sviatky otvoreného hrobu. A môžeme povedať, že sú to sviatky otvorených dverí, otvorených možností, novej nádeje, cesty do budúcnosti. Ale Veľká noc, to sú aj sviatky zamknutých dverí, dverí zatvorených, lebo Ježiš svojou smrťou a vzkriesením čo si, či koho si zamkol? Zamkol smrť, peklo i podsvetie. Ježiš má v rukách kľúč. On ho nestratil a ani ho nikdy nestratí. A tým sa chceme aj dnes posilniť cez Božie slovo, ale predtým, než budeme čítať to Božie slovo, tak sa stišíme k modlitbe a pomodlíme sa modlitbu, ktorú sa obvykle modlíme na záver kázne, ale dnes sa ju pomodlíme v úvode a budeme sa spolu modliť Oče náš. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz už z úcty voči Božiemu slovu prosím, povstaňte a vypočujte si dnešný kázňový text, v ktorom sa spomína kľúč. Čítame ho zo zjavenia Jána z 1. kapitoly, verše 17. a 18., kde sú napísané tieto slova. Ježiš hovorí, neboj sa, ja som prvý aj posledný a živý. Bol som mŕtvý a hľa som živý na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Amen. Neboj sa.
To je slovo, milí bratia a milé sestry, ktoré zaznieva pri Ježišovom prázdnom hrobe. Počuli sme ho z Evanjelia, z oltára. Keď ženy sa trasú strachom pri Ježišovom prázdnom hrobe, zaznieva z anjelových úst slovo nebojte sa. To je slovo, ktoré zaznieva aj z Ježišových úst. Hovorí ich vzkriesený Pán, Pán Ježiš, a hovorí ich apoštolovi Jánovi, keď sa mu zjavuje na ostrove Patmos, a Ján je tiež celý prestrašený, a Pán Ježiš mu hovorí, neboj sa. Ak som povedal v úvode, ak stratíme kľúče od bytu či od domu, tak sa bojíme. Bojíme sa, kto sa ku nám môže dostať, kto tie kľúče nájde, kto otvorí náš dom alebo byt a bude sa tam celkom slobodne pohybovať a všeličo si môže odtiaľ odniesť. Ak stratíme kľúče, preto radšej meníme zámky. Pre istotu. Ale čo sa stane, bratia a sestry, ak stratíme kľúče od svojho života? Čo ak stratíme kľúče od minulosti a bojíme sa, lebo v nej možno všeličo nájsť? A čo ak stratíme kľúče od budúcnosti a zdá sa, že pred nami sú všetky dvere pozatvárané, že nemáme žiadnu budúcnosť ani nádej, lebo všetko pred nami je zamknuté. A my nemáme kľúč. Aby sme zamkli svoju minulosť, zatvorili ju, ale zároveň nemáme kľúč, aby sme odomkli svoju budúcnosť. Aby sme mohli ísť dopredu. A zdá sa, že sme uväznení. Tak, ako sa zdalo, že Ježiš je uväznený do svojho hrobu. A sme v beznádeji a v strachu a v smútku, tak ako boli tí, ktorí ho milovali. Aj ženy, ktoré išli k jeho hrobu. Ale do takejto situácie nám Pán Ježiš dnes chce povedať to zásadné slovo, neboj sa. To je posolstvo, ktoré nám vzkriesený Ježiš dnes chce adresovať. Prečo sa nemáme báť? Prečo sa nemáme báť? Lebo, a to je to prvé, čo si z toho prečítaného textu chceme uvedomiť, lebo ku nám hovorí ten, ktorý je prvý, aj posledný. Ten, ktorý bol na začiatku a je až do konca. Mohli by sme to možno povedať inak, že sa nemusíme bráť preto, lebo ku nám hovorí ten, ktorý mal prvé a bude mať aj posledné slovo. Konečné, rozhodujúce. V živote nám mnohokrát ide o to, aby my sme mali posledné slovo. Aby keď si s niekým vymieniam názor, aby ja som bol ten, ktorý povie to posledné slovo. A zavriem ústa svojmu protivníkovi a už mu neumožním, aby ďalej hovoril, lebo ja som povedal posledné slovo. Tak sa to deje v rozhovoroch s rodičmi, bojujú on deti, aby mali oni posledné slovo. Ale o posledné slovo sa snažím ja ako manžel, alebo ty ako manželka, ako babka alebo dedko. A podobne sa o posledné slovo snažia učitelia v triede, vedúci v zamestnaní. A kto vie, kto ešte? Chceme mať posledné rozhodujúce slovo, aby sme zavreli ústa svojim protivníkom. A stačí, keď sa započúvame do výmeny názorov rôznych ľudí a zistíme, koľko je v našich rozhovoroch bojov o to, aby sme mali posledné slovo. Chceme presadiť svoj názor, to, čo my si myslíme, že by to tak malo byť. Chceme možno len odrovnať svojho súpera, aby sme mali rešpekt, obdiv, alebo aspoň na seba sústredili pozornosť, aby druhý o nás povedali, ten vie ale debatovať. Mal posledné slovo. V zásadných otázkach života a smrti
Je to ale Ježiš, kto mal prvé slovo a má aj posledné. A my máme možnosť rozhodnúť sa, či to posledné slovo si my podržíme, alebo uznáme, ty, Pane Ježiši, chcem, aby si mal to posledné slovo nad mojim životom aj nad mojou smrťou. Kto si chce v dialógu s Kristom prenechať posledné slovo, kto chce byť víťazom a neuzná, že Ježiš je víťaz, tak ten vždy bude žiť v nejakom väzení. Lebo my nie sme ani prvý, ani posledný. Ježiš je prvý, aj posledný. A s ním nemôžeme súťažiť. A je to nezmysel súťažiť s ním. S ním sa neoplatí hádať. Ale uznať s vďakou, že on je ten, kto má posledné slovo. A to je dôvod, prečo sa nemusíme báť. Lebo jemu patrí posledné slovo. Takto dokázal v boji so smrťou, že on má rozhodujúce slovo. Že on je víťaz. Ďalej, bratia a sestry, Pán Ježiš hovorí, neboj sa, lebo som živý. Bol som mŕtvý, ale som živý na veky vekov. Pán Ježiš zomrel na Golgotskom kríži. Tak ako zomreli možno niektorí naši blízki. A bol položený do hrobu. Ale vstal. A na Veľký piatok sa zdalo, že posledné slovo patrí smrti. Ale dnes vyznávame s radosťou, že Ježiš žije. Že smrť sa prerátala. Že on je živý. Pán Boh má posledné slovo v Ježišovi Kristovi nad smrťou a je živý. Určite aj deti, aj dospelí poznajú veľmi dobre Harryho Pottera. Je tu niekto, kto nepozná Harryho Pottera? Možno by sa niekto našiel, ale tí, čo poznajú Harryho Pottera, tak tu tiež určite sedia. Jeho knihy alebo knihy o ňom sa stali svetoznáme a ten film, ktorý bol natočený, sa opakuje v podstate do nekonečna každý rok všetky série v televízii. A jedna z tých kníh, ktorá bola napísaná, aj film, ktorý bol natočený, sa volá Harry Potter a dary smrti. A keď som počul ten názov, tak som sa pýtal, aké dary môže dať smrť človeku. No jedným z tých darov smrti je aj kameň vzkriesenia. A tento kameň umožňuje, aby sa mŕtvi vrátili do nášho sveta. Ale je tu jeden problém. Že sa vracajú iba ako prízraky. Nie ako skutočne živí ľudia. Lebo podľa magických pravidiel sveta Harryho Pottera nie je možné žiadnym kúzlom vrátiť život mŕtvemu človeku. Ale my vyznávame, že je to možné. Že je to možné v našom svete. Nie vo svete Harryho Pottera, ale v našom svete. Lebo Ježiš sa vrátil do tohto sveta zo smrti. Nie ako prízrak, ako nejaký duch, ale ako živá bytosť. Prázdny hrob je dôkazom toho, že Ježiš je živý. Že nie je prízrak a nechce byť prízrakom pre nikoho z nás, ale chce byť našim živým pánom. A to je ten druhý dôvod, prečo sa nemusíme báť. Lebo on vstal. Nie ako prízrak, ale ako živá bytosť, ktorá chce mať spoločenstvo s tebou aj so mnou. A napokon je tu aj tretí dôvod, prečo sa nemusíme báť, lebo Pán Ježiš hovorí apoštolovi Jánovi, ja mám kľúče od smrti aj podsvetia. Ježiš má vo svojich rukách kľúče
od toho rozhodujúceho. Kľúč, ktorý sme my stratili a ktorý nemáme vo svojich rukách, on ho má. Jemu patrí. Kľúč je odovnávna symbolom moci a vlády. A tento kľúč, kľúč k smrti a pekla, patrí Ježišovi Kristovi, živému pánovi. Ježiš je pánom života a nie smrti, lebo vstal z mŕtvych. Ježiš nestratil kľúče na rozdiel od nás. Nič sa nevymklo spod jeho kontroly a spod jeho moci. Smrť, hriech i diabol sú pod jeho kontrolou. Sú pod jeho mocou. A aj keď sa aj my, aj deti, aj dospelí stretávame so zlom a s hriechom a vidíme jeho prejavy v tomto svete, predsa vyznávame, že kľúče od nich má Ježiš Kristus vo svojich rukách. Že Ježiš môže zamknúť našu minulosť, lebo nám odpúšťa hriechy. Že Ježiš otvára našu budúcnosť, lebo ich odomýka svojim vzkriesením a otvára nám radosnú perspektívu do budúcnosti. Ježiš má kľúče od toho, čo my nemôžeme ani zamknúť, ani odomknúť. Preto sa nemusíme báť, lebo on má kľúče od smrti a podsvetia. On je ten, ktorý je pánom nad nimi. Milí bratia, milé sestry, ak stratíme kľúče od bytu či od domu, tak sa bojíme. A možno o to viac sa bojíme, ak cítime, že sme stratili kľúče od svojho života. Preto nám dnes Pán Ježiš hovorí: neboj sa. Neboj sa, lebo ja mám posledné slovo. Neboj sa, lebo ja som živý. Neboj sa, lebo ja mám kľúče. Od smrti, podsvetia, ale aj kľúče od tvojho života. Nebojme sa. Amen. Skloňme sa k modlitbe a pomodlíme sa v duchu a v pravde takto. Pane, veľmi ti ďakujeme za to, že nemusíme žiť v strachu. Ďakujeme za to, že uprostred sveta, v ktorom sa cítime ako ľudia so stratenými kľúčami, nám ty adresuješ slovo: neboj sa. Ďakujeme, že tebe patrí to posledné slovo, rozhodujúce slovo. A tak prosíme, aby sme to uznali, že ty si pánom. Že nie nám patrí posledné slovo, ale tebe. Ďakujeme, že ty si pánom života, lebo si živý. Bol si mŕtvy, ale si živý na veky. Ďakujeme, že nie si len oživeným prízrakom, nejakou chimérou, rozprávkou, ale že si reálne živým pánom. Pre nás a pre náš život. A ďakujeme za to, že v tvojich rukách sú kľúče. A že ak my v strachu pozeráme okolo seba, nemusíme sa báť, lebo kľúč máš pevne v rukách ty. Ty si zamkol všetko zlé a zamykáš. Ty otváraš všetko dobré pre nás a pre náš život. Otváraš nám večnosť. Prosíme, aby sme to prijali a tomu verili. Tvoje sväté meno, Pane, chceme vyvyšovať a oslavovať, lebo tebe patrí česť, chvála i dobrorečenie. Teraz i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, všetky dôležité oznámy sú v našom zborovom spravodaji, ktorý už možno máte, alebo si ho môžete zobrať pri východe z chrámu, alebo ho nájdete na stránke nášho zboru, alebo aj na facebookovej stránke nášho zboru.
Ja chcem len povedať jednu veľmi takú dôležitú vec, že na budúcu nedeľu je prvá nedeľa v mesiaci a na službách Božích o 9.00 bude prislúžená Večera Pánova. Teda nebude už služby Božie, nebudú o 11.00 hodine s Večerou Pánovou, ale v rámci hlavných služieb Božích bude Večera Pánova, takisto bude aj požehnanie detí. Tak sme sa dohodli v predsedníctve zboru aj s duchovnými nášho cirkevného zboru, že od tohto veľkonočného času už vlastne vždy v prvú nedeľu v mesiaci v rámci hlavných služieb Božích o 9.00 hodine bude bývať prisluhovaná Večera Pánova. Teraz po požehnaní si vypočujeme ďalšiu pieseň nášho detského spevokolu a potom si vypočujeme pastierský list zboru biskupov. Teraz už povstanúc prijmite požehnanie. Boh pokoja, ktorý vzkriesil z mŕtvych pastiera oviec, nášho Pána Ježiša Krista, nech vás utvrdí v každom dobre, aby ste splnili jeho vôľu, a nech spôsobí v nás skrze Ježiša Krista to, čo mu je milé. Jemu sláva na veky vekov. Amen.
Ďakujeme krásne, detičky, bolo to úžasné. Je ozaj pre nás veľkým požehnaním, keď vidíme takéto malé deti, že chvália Boha, že spievajú v tomto zbore. Aj keď som videl, koľko detí prišlo dnes na požehnanie, tak taká obrovská radosť a túžba a nádej vo mne bola, že na najbližšie stretnutie bude tu dvakrát alebo možno aj trikrát viac detí spievať. Tak vás všetkých pozývam, ozaj deti, ktoré ešte nie ste súčasťou, príďte najbližší piatok. V piatok o 4. je nácvik zborového spevokolu na fare. A veríme, že sa tento spevokol bude rozrastať. Dovoľte, bratia a sestry, aby som sa k vám prihovoril pastierským listom zboru biskupov k Veľkej noci. Drahé sestry a bratia, vážené cirkevné zbory, radujeme sa spoločne s vami z tohto ročných veľkonočných sviatkov. Pozdravujeme vás pozdravom a vyznaním. Pán Ježiš Kristus za nás zomrel a pre nás stal z mŕtvych. Nie je to radosnejšieho pozdravu a dôležitejšieho vyznania. Vo sviatočnej atmosfére Veľkej noci považujeme za dôležité pripomenúť, že práve pred 505 rokmi formuloval reformátor Martin Luther svoj zásadný teologický postoj, ktorý charakterizoval celé jeho dielo, teológiu kríža. Tvrdí, že Boha nemožno poznať cez špekuláciu o tomto svete. Možno ho poznať iba v kríži a vo vzkriesení Ježiša Krista. Apoštol Pavel v prvom liste Korinským 13. kapitole napísal: Zostáva viera, nádej, láska. Vyjadril tým, čo považuje za základný balíček pre prežitie kresťania v tomto svete. Vieru, že v Ježišovom kríži sme oslobodení z moci smrti. Nádej, že v Ježišovom skriesení nám Boh otvára večnosť. Lásku, ktorá je reakciou na Božiu lásku v Kristovi. Podobne aj z Luterovej teológie kríža možno vyčítať, čo považoval za základný balíček na prežitie kresťania v tomto svete. Luther neustále pripomína tri veci. Prvou je Kristovo dielo. Fakt, že Boh tu bol v Ježišovi a predstavil seba ako absolútnu lásku. Druhou je všetko, v čom sa dnes Ježišovo dielo aktualizuje. Počúvanie evanjelia, príjmanie sviatosti a zdieľanie spoločenstva cirkvi. A treťou je každodenné pokánie. Luther by nám dnes povedal, zostáva vám troje. Boh a jeho dielo vykonané v tomto svete a zároveň nezávislé od postoja sveta, je ním Kristov kríž a prázdny hrob. Ďalej to, čo je z Krista zvestované evanjelium, prisluhované sviatosti a spoločenstvo cirkvi a každodenné pokánie. Týchto troch vecí sa držte. To je nevyhnutné minimum pre zmysluplný život v tomto svete. Drahé sestry a bratia, v tomto postoji vám chceme pozbudiť. Tento postoj sa má prejaviť v zložitom kontexte nášho života. Na jednej strane siahame na vrchol možností v konzumácii tovarov a služieb, zažívame pohodlie, aké nepoznali generácie pred nami. Zároveň čelíme zložitým krízam, politickým, vojenským, ekologickým, morálnym. Je množstvo obav, reálnych či fiktívnych, ktoré ľudí desia. Množstvo ponúk toho, čo prinesie pokrok, prosperitu či pôžitok. Množstvo beznádeje a prázdnoty a obrovské volanie po zmysle a skutočnom naplnení života. Ako kresťania žijeme v tomto svete s tým, čo máme, čím Boh v Kristovi naplnil naše prázdne ruky. Ďakujeme za členov našich cirkevných zborov, organizácií a spoločenstiev, ktorých život, služba, svedectvo a angažovanie sa v mnohých oblastiach sú obdivuhodné. Prinášajú iným zaplnenie existenčnej prázdnoty, nový život v Kristovi, pravdivé odpovede na morálne dilemy, konkrétnu pomoc na úteku v núdzi životnej tiesni. Je to veľmi vzácne. Prosíme a pozbudzujeme vás, vytrvajte v tom. Silu pre život a angažovanie sa nachádzame znova a znova v Pavlovom základnom balíčku pre kresťanský život. Zostáva viera, nádej a láska. A Luther nám k tomu pridáva. Je tu Boh, ktorý konal v Kristovi. Sú tu evanjelia, sviatosti a spoločenstvo cirkvi. A je tu pokánie, toho sa držme. S týmto sa dá zmysluplne žiť. Tento životný postoj má svoj počiatok v diele, ktorý vykonal Boh v ukrižovanom a vzkriesenom Pánovi Ježišovi Kristovi. Jemu vzdávajme vďaku, jemu vzdávajme úctu, česť a chválu. Srdečne vaši v Pánovi Ivan Eľko, Peter Mihoč, Jan Hroboň, zbor biskupov ECAU na Slovensku.
za prečítanie pastierskeho listu a pripájam sa naozaj ja k tomu pozvaniu. Ono už bolo niekoľkokrát povedané, ale dôležité je ho počuť znova, teda piatok detský spev okolo 16. ste pozvaní aj ďalší. Tešíme sa naozaj na dnešných bohoslužbách, že je tu toľko detí, aj mladých ľudí, takže ste srdečne pozvaní. A budeme teraz pokračovať spevom radosnej veľkonočnej piesne Víťaz nad smrťou. Učinil Hospodin, haleluja. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Vzdávame vďaku Tebe, Pane Všemohúci Bože, Otče náš nebeský, lebo si nedovolil, aby triumfoval pokušiteľ, smrť a hriech, ale aby zvíťazil Tvoj Syn, Ježiš Kristus. Ty si ho vzkriesil a vyviedol z moci hrobu, aby Tvoja pravda triumfovala. Prosíme ťa, naplň nás radosťou z vykúpenia a odvahou viery, aby sme Teba nasledovali a chválili na veky vekov. Pán Boh, požehnaj a ochráňuje vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami
a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoje časný i večný pokoj. Bratia a sestry, služby Božie by mali byť vždy takým naozaj radosným spoločenstvom a verím, že aj pre nás takými boli aj tieto služby Božie radosťou z toho, že nám mohol poslúžiť náš novovzniknutý detský spevokol, ale najmä radosťou z toho, že sme boli spolu s tým, ktorý je živý s Pánom Ježišom Kristom. Nech vás on všetkých požehná, chcem vám na záver aj v mene svojom, aj v mene brata dozorcu, teda v mene predsedníctva nášho zboru, popriať skutočne pokojné, radosné, milostiplné veľkonočné sviatky, aby sme nežili v strachu, ale v istote, že je tu ten, ktorý má v ruke kľúč. Kľúč od nášho života, aj kľúč od smrti. Podajme si teraz ruky, rozjeďme sa v pokoji a s radosným srdcom slúžme nášmu Pánovi.